Čaute ľudia, to som ja, RC Matúš. Jak som vám iste hovoril, že v piatok vyjde video unboxing, tak som vám neklamal. Pozrite sa, má to byť 4x4 tereňák, takže už môžeme ísť na to. No, pozrite. Dobre tlmiče. Musíme oslobodiť auto. Ešte jedna lepiaca páska. Konkrétne test auta vyjde čoskoro. Ovládač. Tu v takomto je akumulátor a tak. Tu máme auto. Pozrite. Potom ďalej už tu nemáme asi nič. Tak pozrieme do tohoto. No prepáčte, troška mi to celkom dosť dlho trvá. No takže nabíjačku tu máme, náhradné spienky, akumulátor, ktorý má kapacitu 150 pH, alebo jak sa tomu hovorí. A to asi bolo na dneska všetko. Čus!